Už po 14. krát na pár dní do Užhorodu sa zišli babkári z rôznych európskych štátov. Začiatkom októbra Zakarpatské bábkové divadlo Bavka pripravilo pre obyvateľov a hosti Užhorodu trojdňovú medzinárodnú prehliadku bábkových súborov. Podujatie sa konalo v rámci 14. medzinárodného festivalu bábkových divadiel Interľaľka. Ja думаю, що ті враження, ці емоції, які Myslím si, že emócie a dojmy, ktoré dnes majú obyvatelia a hostia mesta, im vydržia počas celého festivalu. Veľmi zaujímavou a atraktívnou bola samozrejme prechádzka hercov v pestrých kostýmoch po uliciach mesta. Slovenskú republiku na tomto podujatí už tradične reprezentovalo Košické bábkové divadlo, ktoré tentokrát získalo na festivale mimoriadnu cenu za umelecké majstrovstvo. Užhorod je blízko, to máme, takže sme tu často, naozaj je to pravda. A naviac tých ľudí poznáme veľmi dobre, tých aj hercov, aj vlastne celý ten organizačný štáb. Tak a čím dlhšie sa poznáme, tým je to lepšie. Ja sem rád chodím na tento festival. Žiakom slovenskej školy v Užhorode košickí babkari predstavili hru Okasen a Nikoleta, ktorá rozpráva o láske mladého princa ku krásnej dievčine. Na Okasena padol žiar, na Okasena padol žiar, slúčený domov odchádzal, slúčený domov odchádzal. Dneska bolo predstavenie o jednej, že takej dievčine a princovi, aké sa ľúbili. Predstavenie bolo o princeznej a princovi. Princezna sa nepáčila kráľovi a kráľovnej. A koniec rozprávky princ a princezna zosobášili sa. V rozprávke boli veľmi pekné pesničky. Tu sú aj deti slovenského pôvodu, čo sú akože majú predkov slovenských a tak, tak oni rozumejú a je to výborné hrať ako pre publikum, ktoré rozumie. Lebo stáva sa nám, že sme napríklad vo Francúzsku hrali, tam sme to museli prispôsobovať. Festival bábkových divadiel Interľaľka poskytol všetkým prítomným pestru prehliadku tradičných, experimentálnych a činoherných bábkových hier. Z Užhorodu Gabriela Brodyová.